slovo. A že nepríde. Pochválen. Až na veky. No čo? Ako to ide? Už sa ozvali? Mne tu nikto nič nepovie. Lydia pred chvíľkou volala s Mikitom a sú v pohode, iba mali nejaké problémy s autom. Aha. A už hasia? Nie, vraj nie. Ešte čakajú na pokyny zo štábu. Mhm. Kávu? Nie, ďakujem. Ako to zvládate? Predsa len to je hrozná predstava. Teraz ešte aj s tým vetrom. Veď to oheň postupuje rýchlejšie, žerie všetko, čo mu príde do cesty. Presne. Ja mám z toho nočné mory, keď si predstavím, že v tom pekle sú aj naši. Ale veď oni sú len v zálohe. Ich sa ten oheň zatiaľ netýka. Či? Každú chvíľu ich môžu zavolať. A potom kto vie, kam ich pošlu? Áno. Situácia je vážna. Ráno tam vyhlásili výnimočný stav. Ale veď oni sú skúsení hasiči. Práve, že nie sú. Môj Mikita vyhral hasičskú súťaž. On bol na sústredení v Moldavsku. Chcete povedať, že sa mu niečo môže stať? To samozrejme, nikto netvrdí. Tak čo tu trepete proste? Proste nikomu sa nič nestane. Ani Miktovi, ani nášmu otcovi, ani jej bratovi. Proste nikomu. Lydia... Ja som ju tak rozčúlil. No, tak podrobný opis ohňa a jeho smrteľných rizik tomu veľmi nepomohli. Panáka? Nie. Ako chcete, ja si dám. To je vaše živé panoráme, musím. Tak dva. A na mňa. Bohuž.